Zdravím ťa, okolo idúci. Zdravím ťa na tvojej puti životom. Nie je dôležité, aké dôvody ťa sem zaviedli. Ani nie je dôležité, kto som ja a odkiaľ prichádzajú tieto slova. Tieto slova však prichádzajú do tvojich uší a dôležité je, že sú tu na to, aby ti pomohli vstúpiť do svojho vnútra a vykročiť a hýbať sa vo svojej vnútornej krajine. Je toto miesto, kde sa odohráva celý tvoj život, kde prežívaš celý svoj život, kde zažívaš svoje najväčšie túžby, radosti, ale aj sklamania, strachy. Tvoje vnútro je miesto, kde sa nachádzajú tvoje dary, ale aj tvoje tiene. Je to miesto, kde čelíš výzvam, kde na teba čakajú brány, ktoré je potrebné v živote prekročiť, ak sa chceš dostať ďalej. Využij teraz tieto slova a môj hlas na to, aby ťa zaviedli do tvojej vnútornej krajiny a aby ti pomohli objaviť svoje vlastné odpovede. Tak sa uvoľni, pohodlne si sadni alebo ľahni. Zhlboka sa nadýchni. A pomaly vydýchni. Zavri oči, ešte raz sa zhlboka nadýchni. A s výdychom prejdi do plynulého dýchania. Nemusíš mu viacej venovať pozornosť. Presmeruj svoju pozornosť, svoj vnútorný zrak do svojho tela. Pozri sa, kde sa nachádzajú tvoje nohy, tvoje chodidlá, tvoje šľapy. Či sa dotýkajú zeme, alebo iba spočívajú na posteli. A cíť, ako sa dotýkajú podložky. Prejdi vyššie, prejdi svojim vnútorným zrakom cez svoje lítka, holene, kolená. Môžeš sa ich dotknúť svojimi rukami. Pokračuj ďalej po svojich stehnách. Venuj pozornosť svojmu zadku, svojmu pánovému dnu, penisu, varlatám, podbrúšku. Môžeš sa nadýchnúť do tejto oblasti. A môžeš zaťať všetky svaly pánového dna, zadku, brucho, solárny plexus a s výdychom pustiť. Pod svojím vnútorným zrakom vyššie. Prejdi celým svojim bruchom, solárnym plexom. S nádychom cez bránicu prejdi do hornej časti hrude, do pľúc. Vnímaj svoje srdce. Kľudne si na ňa polož ruku a cíť, ako tlčie. Dýchaj plynule. Nemusíš zadržiavať dých. Nemusíš dýchať zbytočne hlboko ani plitko. A poď ďalej. Prejdi po svojej chrbtici od kostrče, stavec po stavci. Svojim vnútorným zrakom, svojou pozornosťou vyššie medzi lopatky. Až
až ku krku. A nechaj svoju pozornosť a môžeš cítiť aj energiu, ako vojde do tvojich rúk, do tvojich ramien, páží. Cez lakte, predlaktia vchádza do tvojich pestí, do tvojich dlání, do končekov tvojich prstov. Dýchaj cez svoje otvorené ruky. Môžeš si zachytiť energiu, môžeš si ju chytiť do peste. Môžeš si spojiť peste a poslať si ju kamkoľvek do tela potrebuješ. Kamkoľvek cítiš napätie alebo že ti chýba energia. Môžeš to spraviť ešte párkrát. Zober si energiu s nádychom z priestoru, chyť si ju do rúk a pošli si ju kľudne fyzicky do tela na miesto, kde cítiš, že to potrebuje. Možno je to srdca a cítenie, možno je to solár a vôľa. Možno je to tvoje podbrúško alebo penis. Radosť zo života. Možno je to koreňová čakra. A tvoje pôsobenie v hmotnom svete. Kľudne si zachyť, čo ti tieto slova robia. Pokiaľ cítiš odpor alebo posudzovanie, tak si to iba uznaj. A s výdychom ho pošli ďalej. S ďalším nádychom sa môžeme posunúť do svojej hlavy. Cez hrdlo, krk. Prejdi a venuj pozornosť svojej čeľusti. Svojim ústam, zubom, jazyku. Perám. Pokiaľ tam máš napätie, môžeš stisnúť zuby, zatni ich. Môžeš zatnúť celé svoje telo. Zapni všetky svaly, ktoré v tele máš. Zamrač sa. A s výdychom pusť a povoľ. Prejdi svojim vnútorným zrakom, svoj nos, svoje dutiny. Prejdi bod medzi obočím a cez čelo sa dostaneš do svojej lebky. Vnímaj svoj mozog a nech tvoj výdych vyjde temenom hlavy hore. Môžeš sa temenom hlavy aj nadýchnuť a poslať výdych dole po chrbtici, kostrčou do zeme. Ako si sa takto udomácnil v svojom tele, pozývam ťa na cestu do tvojej vnútornej krajiny. Pre tebou sa zjavuje cesta. To lesná cesta, ktorá vedie na lúku. Kráčaš bosými nohami a našľapuješ na mäkkú trávu. Na mäkkú, zelenú, šťavnatú trávu. A prichádzaš na lúku. Pre tebou v diaľke je les. Je to veľký, hustý les. Vnímaj jeho silu. Vnímaj jeho rozsiahlosť. A priblíž sa k nemu.
Možno vidíš staré majestátne stromy, pod ktorými je veľa miesta. Možno vidíš húštiny, kriaky, bodliaky. Kráčaj popri tom lesa. A nájdi miesto, ktoré je najhustejšie. Nájdi miesto, cez ktoré sa nedá vstúpiť. A vojdi do lesa. Práve v tomto mieste. Pokiaľ si nechceš ublížiť, tak spomaď. A venuj naozaj bdelú pozornosť tomu, kam šliapeš. Keď sa zastavíš, zistíš, že je to nepreniknuteľné miesto, schováva cesty, ako sa cez neho dá vojsť. Nemusíš tomu teraz úplne rozumieť, ale vojdi dnu. Ten les je temný. Je veľmi hustý a je v ňom tma. Ale keď sa spomalíš, tvoje oči privyknú na tú tmu a začneš vidieť obrysy. Nemusíš vidieť celú cestu pred sebou. Stačí, že vidíš obrysy a našlapuj pomaly a kráčaj ďalej. Krok za krokom. A nechaj tvoju intuíciu, nech ťa vedie na tvojej ceste, kam máš ísť. Vidno aj čistinku a vidno aj pekné miesta v tom lese. Ale tam jedna časť, ktorá je naozaj tmavá. Tá časť je strašidelná. Ale tvoja intuícia ti hovorí, že to je presne to miesto, kam sa potrebuješ dostať. Dôveruj jej. Ako sa blížiš k tomu miestu, objavuje sa pre tebou kamenná brána, ktorá vedie do zeme. Teraz sa musíš rozhodnúť, či sa chceš vrátiť, alebo či ideš vstúpiť dnu. Na bráne je napísané, že dnu môže vstúpiť iba ten, ktorý našiel svojho vnútorného hrdinu. Spoj sa s touto časťou seba a pokiaľ si sa tak rozhodol, naber všetku odvahu a vstup dnu do tej brány. Sprav krok na veľkom kamennom schode dole do podzemia. Ako robíš druhý krok, všetko temnie. Ako schádzaš tretím krokom, nevidíš už ani svetlo zvonku. Všade okolo teba je iba čierna tma. Spravíš štvrtý krok a počuješ nejaké šuchy, zvuky a cítiš strach. Nevieš ani kam máš ísť. Vieš iba, že potrebuješ zísť ešte hlbšie.
Robíš posledný krok a padáš. Nevieš, kde si. Necítiš pevnú pôdu pod nohami. Si v prázdnote. Nepadáš. Ani hore, ani dole. Nevieš sa pohnúť. Si v úplnej prázdnote. Vznášaš sa. Si stratený. Nevieš, čo máš robiť ďalej. Nájdi, čo ti tvoja intuícia radí. Čo v tejto situácii spravíš. Nájdi tú odpoveď pre seba. Možno si požiadal o pomoc. Možno si našiel iné cesty. Ale podarilo sa ti prekročiť toto miesto bez ťaže, toto miesto bez tvaru, toto miesto, kde sa nedalo hýbať. Pokračuješ na svojej ceste ďalej. Si vo veľkej podzemnej jaskyni. A vidíš ďalšie dvere. Vidíš trojo dverí. Otváraš prvé z nich. A tam, na plátne, sa premieta celý tvoj život, ktorý si doteraz prežil. Sú tam všetky scény, ktoré si dodnes zažil. Sú tam scény, z ktorých máš radosť. Sú tam scény, z ktorých máš bolesť. Práve teraz sú na displeji všetky scény, za ktoré sa hanbíš. Ktoré nechceš, aby nikdy v živote niekto iný videl a vedel o tebe. Sú tam scény, ktoré sa nestali iba vonku, ale aj ktoré sa dejú v tvojom vnútri. Brána sa ťa pýta: vydržíš to? Dokážeš sa na to pozerať? Alebo potrebuješ ujsť? Táto brána zostáva otvorená a táto otázka zostáva otvorená tiež. Prechádzaš k druhej bráne. Otváraš ju. A vidíš mnoho obrazoviek. Sú ich tisíce, desiatky tisíc. A na každej obrazovke beží film. Je to film tvojho života. Je to tvoja budúcnosť. Sú to tisíce tvojich budúcností, ktoré môžeš zažívať. Ktorá to bude, závisí od tretej brány. A to je brána prítomnosti. Brána súčasnosti sa ťa pýta: čo je to tmavé miesto v lese? Čo je to, čoho sa bojíš? Čo ti bráni žiť tvoj život naplno? Čo je tá oblasť, na ktorú keď sa pozeráš, tak si nevieš predstaviť, že cez ňu prejdeš? A dôveruj svojej intuícii a zachyť prvú vec, ktorá ti príde na um. Možno sú to financie. Možno je to presvedčenie, že sa o seba alebo o druhých nevieš postarať. Možno sú to vzťahy.
Možno je to tvoja sexualita. Možno presvedčenie, že nie si dosť dobrý. Že ostatní sú lepší. Zachyť si prvú vec, ktorá sa ťa týka. Ktorá je tvoja. Ktorej sa ti naozaj nechce venovať a čeliť jej. Ale zároveň vieš, že bez toho, že vyriešiš túto jednu vec, sa ďalej nepohneš v svojom živote smerom, ktorým chceš. Ale budeš ďalej šlapať vodu a točiť sa v kruhu. Tieto 3 dvere zostávajú otvorené. Ale jaskyňa ťa volá ďalej. Ťahá ťa a ty vieš, že ideš čeliť beštiám. Ideš čeliť strachu. Ideš čeliť pochybnostiam. Budeš čeliť možno seba nenávisti. Alebo iba nezáujmu. A tak berieš všetku svoju odvahu a vykračuješ dopredu. Na bráne písali, že iba hrdina dokáže vojsť dnu. Nenapísali tam však, že hrdina sa nikdy nedostane živý von. Hrdina na tejto ceste totiž to zomrie. Lebo hrdina zlyhá. Aj ty veľakrát v svojom živote zakopneš. Spadneš na zem. Nepodaria sa ti veci. Nevíde všetko tak, ako si predstavoval. A tento proces, niekedy bolestivý a niekedy bezbolestný, závisí od toho, ako veľmi mu chceš odporovať, je prerod z hrdinu do skutočného bojovníka. Do bojovníka, ktorý vie, že nie vždy vyhrá, ale že vždy sa môže opäť postaviť. Vždy môže znovu vykročiť. Na svojej puti jaskyňou si sa dostal na jej koniec. Ale je tam rieka. Rieka, ktorej nevidíš druhý breh. Tá rieka vyzerá byť dosť silná. A ty nevieš, či máš silu na to ju prejsť. Nevieš, aká je hlboká. Nevieš, či sa dá preplávať. A teraz potrebuješ spraviť rozhodnutie. Ideš na druhý breh, zostávaš tam, kde si, alebo sa otáčaš naspäť a ideš von cestou, ktorou si vošiel. A v tomto bode sa naša dnešná spoločná púť na chvíľu končí. Žehnám ti dobré rozhodnutia a silu urobiť prvý krok a kráčať ďalej. A pokiaľ sa ti darí kráčať, tak ti žehnám, kráčaj a inšpiruj ďalších, nech robia to isté. A pokiaľ sa ti kráčať nedarí, alebo ti dochádza energia, alebo nevieš spraviť ani ten prvý krok, tak ťa pozývam, aby si našiel svoju družinu. Aby si našiel svojich bratov. Lebo na tejto ceste nemusíš kráčať sám. A keďže archetyp bojovníka je o konaní vo svete, hmotnom svete, tak ťa pozývam do hmotného sveta. 12. až 15. septembra září pre našich českých bratov na nádherné miesto Boží v Čechách na retreat bojovníka.
Príď medzi chlapov do Amen a buď tam ako muž za seba a buď tam ako súčasť mužstva a ľudstva, človečenstva naraz. Pre tých, ktorí sa tak rozhodnú, vidíme sa tam. Ahoj.